Dobrý večer. Dovolte mi, aby som vás privítala na 17. plánovanom zasadnutí obecného zastupiteľstva u nás v Rastislaviciach. Prečítam vám, najprv vám chcem ospravedlniť pána Jána Pochybu, ktorý kvôli chorobe sa nemohol zúčastniť. A teraz vám prečítam návrh programu. Poprvé otvorenie zasadnutia, po druhé určenie zapisovateľa, po tretie voľba overovateľov zápisnice, po štvrté voľba návrhovej komisie, po piate kontrola plnenia úloh a uznesení, po šieste správa o činnosti obecného úradu za posledné obdobie, po siedme schvaľovanie zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce, po 8 schvaľovanie žiadosti o dotáciu z rozpočtu obce Rastislavice, po 9. schvaľovanie žiadosti o poskytnutie finančného príspevku na prevádzku poskytovanej sociálnej služby v zariadení pre seniorov, po 10. schvaľovanie návrhu čerpania dotácie MSK vo výške 5 000 eur, po 11. interpelácia poslancov, po 12. diskusia, po 13. uznesenie, po 14. záver. Ale medzi bodom schvaľovanie návrhu čerpania dotácie a interpeláciu sme ešte vsunuli plán zasadnutí obecného zastupiteľstva na rok 2024. Má niekto ešte nejaký návrh? Dobrý večer, prajem. Takže čo sa týka programu, my sme mali také prípravné stretnutie s pani starostkou a nestihli sme ale prebrať bod číslo 7. To je schvaľovanie zásad hospodárenia nakladania s majetkom obce, čiže navrhujeme tento bod odložiť na ďalšie zastupiteľstvo a chceme si tieto veci prerokovať vopred, lebo nepoznáme dôvody a chceme aj stanovisko hlavného kontrolóra. A takisto bod 9, to poskytnutie toho finančného príspevku na poskytovanie sociálnej služby, takisto vlastne by sme chceli stanovisko hlavného kontrolóra z toho dôvodu, že my to VZN máme schválené od roku 2024 a tu sa žiada príspevok na rok 2023. Čiže ak by sme mohli poprosiť, tak tieto dva body odročiť. Ďakujem veľmi pekne. Takže tieto dva body presunieme na ďalšie zastupiteľstvo. Určenie zapisovateľa. Musíme to schváliť. Kto je za túto zmenu programu? Všetci jednohlasne, veľmi pekne ďakujem. Určenie zapisovateľa, opäť Marka Derbiaková. Tretí bod, voľba overovania zápisnice, Adrika Pašková a pani Gabriela Hlinická. Kto je za týchto overovateľov? Ďakujem veľmi pekne. Voľba návrhovej komisie, poprosím, keby bola pani Mirka Molnárová a pán Michal Kalužák. Kto je za? Ďakujem veľmi pekne. Kontrola plnenia úloh a uznesení. Voľba hlavného kontrolóra, to už prebieha, dostali sme jednu obálku, po zastupiteľstve túto obálku otvoria poslanci a ďalší bod uznesenia je termín voľby hlavného kontrolóra, ten sa uskutoční 27.12. Termín otvárania obálok, to už som povedala, 12.12. Po zastupiteľstve predsedu komisie sme určili pani Adriánu Paškovu. Ďalší bod programu. Komisia verejného záujmu. Ktoré? Predsedničkou komisie na ochranu verejného záujmu je pani Adriána Pašková. Už má na stole jednu obálku zalepenú, ktorú sme dostali od pani riaditeľky, budeme vás informovať. Takže pokračujeme v programe a to je správa o činnosti obecného úradu za celý rok. Je toto výročná schôdza, sme rok všetci, čo sme tu vo funkcii. A správa činnosti za rok 2023 je nasledovná. Opravili sme sieťky na multifunkčnom ihrisku, vymenili rozbité okná na budove futbalového ihriska,
Zrekonštruovali toalety tiež na futbalovom ihrisku, začali sme opravovať betónové opletenie na cintoríne, upravili sme dom smútku vnútri, ako sa len dalo, pretože sme nemali peniažky, takže len to, čo sme mohli, to sme dali do poriadku, aby to tam nejako vyzeralo. Ďalej sme osvetlili ulicu pri Vitovke smerom na Polný Kesov a na Švajčiareň. Ďakujeme veľmi pekne pánovi Pochybovi. Ďalej sme opravili cestu pred Vitovkami smerom na Jatov a pred pánom Núdznym. Ďalej sme zlikvidovali kôš pred jednotou, ktorý obmedzoval cestu k držiakom na bicykle a osadili sme stoja na bicykle pred kultúrnym domom. Ďalej sme pomohli rodine Palicových vytvoriť trativod, aby im voda nepodmývala dom. Dali sme opraviť diery na ceste pri ihrisku, dali sme nakresliť prechod pre chodcov pred obecným úradom, postavili sme chodník pred školou, investovali sme do opravy kotlov v budove MSZŠ, umiestnili sme, a to už som hovorila, vysadili sme aleju života. V druhej ulici sa nám podarilo po dlhých debatách, nie vždy príjemných, zlikvidovať hlbokú jamu, ktorá bola nebezpečná pre deti. Začali sme pripravovať premiestnenie rozhlasových stĺpov v druhej ulici, ktoré sú nielenže veľmi nízko a zavadzajú tým, ktorí si tam stavajú, čiže vchodu na ich pozemok, ale hlavne sú umiestnené na súkromných pozemkoch. Ďakujem za trpezlivosť občanov, ktorých sa to týka, lebo trošku nám to trvá, ale musíme spevniť stĺp, ktorý tam padá a museli sme to dať zamerať plinárom a elektrikárom, takže bolo to trošku zložitejšie a môžeme sa k tomu vrátiť pravdepodobne až na jar, alebo keď bude trošku teplejšie. A tiež sme dali zamerať cestu od pani Krvavej po Vitovky, pretože tam tá cesta, ktorá je vytvorená, nie je tak, ako by mala ísť. Ona by mala byť podľa plánov rovná. A je taká krúkatá. Čiže tomu sa budeme venovať ďalej. Zrekonštruovali sme jednu z toaliet v kultúrnom dome, opravili sme toaletu na pošte. Vybudovali sme chodník od jednoty k Vitovkám smerom na Jatov. Okrem toho sme urobili poriadok v archíve na obecnom úrade, základnej školy, materskou školou, kontrolu vody, BOZP, doplnili sme revizné správy, zapájali sme sa do rôznych projektov na získanie peňazí, čo sa nám v mnohých prípadoch aj podarilo. Organizovali sme športové a kultúrne akcie a samozrejme sme riešili všetky sťažnosti a spory našich občanov. Momentálne sme zapojili 2 stredoškolských študentov, ktorí majú v náplni štúdia spoluprácu s obecným úradom na vytvorenie digitálnej knižnice. Získali sme peniaze cez úrad práce, ktorý mal projekt na zapojenie dlhodobo nezamestnaných občanov. Štát nám poskytol 8 000 eur na vyrovnanie nedoplatkov elektriny a samozrejme aj komunálneho odpadu. Z NSK sme dostali dotáciu na 5 000 eur. Nič z toho sme nedostali len tak, že sme sedeli v kancelárii a prišli nám na účet. Sú to pravidelné stretnutia, dohadovania a vybavovania. Určite sledujete politickú situáciu, ktorá koná v súlade s požiadavkami z MOS. Ja už som to tu niekoľkokrát hovorila. Z MOS je tá najväčšia podpora pre samosprávy a robí všetko preto, aby sme sa dostali k eurofondom oveľa ľahším spôsobom a bez finančnej spoluúčasti. Budeme predkladať zámery a projektová dokumentácia bude zahrnutá do oprávnených položiek, čiže preplatená už CEDROň nám tieto 2 výzvy poskytuje takýmto spôsobom. Naše zámery všetci dobre poznáte. Nemusím hovoriť, že čo máme na pláne. Potrebujeme celkovú rekonštrukciu oplotenia na cintoríne, domu smútku, budovy na ihrisku, obecného úradu a samozrejme v prvom rade školy. Vybudovanie prístupových ciest k novým domom,
chodníka číslo 2, kde už máme urobenú projektovú dokumentáciu a zaplatenú. Ešte neviem, či nám táto projektová dokumentácia bude preplatená, keďže bola urobená, neviem ani tuším, 2020, mám taký pocit, ale bolo nám slúbené, že aj to nám preplatia. A potrebujeme zveladiť ihrisko, vybudovať športové areály. A posledný bod, ktorý musíme urobiť a do ktorého nás tlačí aj ministerstvo, je vybudovať kanalizáciu. Čo si neviem ani dosť dobre predstaviť, ale musíme sa do toho pustiť. Takže to by bolo asi tak všetko, čo sa týka správy o činnosti. Takže schvaľovanie zásad hospodárenia a nakladania s majetkom sme vyhodili z programu. Potom budem informovať poslancov. Schvaľovanie žiadosti o dotáciu z rozpočtu obce Rastislavice. Tak tomu by som prečítala, aké boli teda žiadosti na príspevky a hasiči na dotáciu 5 000 eur, polovníci 1 000 eur, konopa 1 000 eur, klub dôchodcov 1 000 eur, futbalisti 6 000 eur a Červený kríž 500. Má niekto niečo k tomu? Áno, ja by som sa chcela spýtať. Nech sa páči. Ďakujem. Čiže tieto jednotlivé združenia požiadali o dotáciu, ale v rozpočte sú navrhnuté iné sumy, respektíve nižšie sumy a chceli by sme sa teda informovať, že na základe čoho sa takéto sumy uvádzajú a z čoho budú kryté a či sú tieto združenia o tom upovedomení, aké majú návrhy v rozpočte týchto jednotlivých príspevkov. Ďakujem. Janka, môžeš? Môžete? To je len návrh rozpočtu. Áno, toto je len návrh rozpočtu, takže... Ale na základe čoho vznikol ten návrh, to nás zaujíma. Podľa starého. Koľko dostali za rok 23, toľko sa dalo do rozpočtu. My sme viac menej tak dávali Podľa toho rozpočtu. sa to robilo. Dobre. A keď schválite viacej, tak sa to bude musieť. A má obec zabezpečené krytie na tieto dotácie? Áno. Popresúvajú sa nejaké peniaze, áno. Záleží, ako schválite. Pôjdeme jednotlivo, alebo máte niečo k jednotlivým týmto združeniam a organizáciám? Tiež sme to nejak nestihli do detailov prerokovať, mám taký pocit. Presunieme to? No tak už sa nemôže presunúť. Už nemáme kam to presunúť, my to potrebujeme schváliť. Ako keď naozaj pani starostka má krytie na všetky tieto veci, lebo sú tu značne vysoké sumy, tak ak viete nájsť, pretože neviem teda, či občania vedia, ale riešili sme aj rozpočet školy, kde teda bolo povedané, že potrebujeme veľmi, veľmi šetriť vzhľadom na veľmi ťažkú finančnú situáciu, ktorú máme. A keď si tuto teraz predstavíme, že sú tu dosť značné sumy, 1, 2, 3, 9 000, 9 a 5 je 14 500 eur. No, takže preto sa pýtam ešte raz pani starostky, že či máme reálne zabezpečené krytie, pretože poslanci nemajú záujem to nejakým spôsobom blokovať, pokiaľ teda tých peňazí je dosť, ale teda chápali sme tú finančnú situáciu, že je veľmi náročná a veľmi ťažká a práve preto, ako ak to chcete odročiť, ja som úplne v poriadku s tým, len Ja by som to odročila, pretože my tiež máme nejaké požiadavky na školu, takže ja by som to odročila určite. Kto je za to, aby sme tento bod odročili? Ja by som ešte, pani starostka, vás prosila. Vychádza to na 14 500. Áno. To vieme nájsť v rozpočte? Áno, keď... Potom neostane tam, lebo škola potrebuje navýšenie, tam určité veci, potom by si to medzi sebou poviete, to dosť veľkú časť. A do rozpočtu sa dalo tak, ako bolo 25. Áno, oni si žiadali, tak mohli si žiadať aj 15. Je to návrh, aj minulý rok si žiadali, ale schválili ste im to na polovicu. Tak predpoklad do rozpočtu sa dalo do 23. Myslím si, že to nie je reálne, aby sa schválilo.
až úplne reálne. Aspoň, keď aj nie na polovicu, ale niečo určite skresliť. Nedá mi, aby som niečo k tomu nepovedala. A futbalový klub Rastislavice zastrešuje mládež. Sú to prevažne chlapci, sú to školáci. Ja to hovorím už druhý krát, že radšej nech nám deti behajú po ihrisku, ako drogujú niekde za budovou. Telovýchovnú jednotu tu máme historicky najdlhšie zo všetkých spoločenských organizácií. Tam by som zvážila príspevok. Žiadajú 6 000. Viete, ako to je? Je tu napísané na činnosť klubu, ktorá zahŕňa faktúry Slovenskému futbalovému zväzu a mzdu trénera. Nie je tu napísané to, že sa prevážajú autami a ten benzín nie je zadarmo. No, ďalej. Rastislavická konopa. Žiada 1000. Sú to dôchodcovia, ktorí vo svojom voľnom čase chodia, stretávajú sa, nacvičujú piesne, reprezentujú nás po celom okolí. A viete si predstaviť, že z toho tepla domova sedíte pri telke, ale aha, už musím ísť na spevácky. A potom soboty, nedele cestujú, vystupujú a to treba oceniť. Aj to sú tak ako malé deti, ktorým dávame príležitosť, aby na ihrisku behali za loptou, tak toto sú ľudia, ktorí majú nejaký vzťah, hej, k ľudovej tvorbe a folklóru. No, ja by som zvážila, či tam tá 1000 by nemala ísť celá. Určite áno. Ďalej. Červený kríž a polovníci. Prosím? Červený kríž a polovníci. Áno, hneď. 500. Hneď si to nalistujem. No, hasičský zbor, o tom hovoriť nebudem. To sú, ak ste si všimli, tí chlapci si vybudovali sami tú hasičskú zbrojnicu a dostali ju na takú úroveň, na akej je. Áno, je to obecná organizácia, ale myslím si, že si zaslúžia podporu. Žiadajú 5 000. No a Slovenský Červený kríž veľmi skromne žiada 500 eur. Konečne by ich mal dostať. Môžem k tomu? Až diskusie. Dobre, čiže navrhli sme odročiť bod. Asi to ešte prejednáme. A to je tiež. Prejednajme to. Ja mám jeden návrh potom. V každom prípade my naozaj potrebujeme, ak teda sa nájdú v rozpočte tie peniaze, myslím si, že budem hovoriť za všetkých, že nikto nebude proti, aby to teda zostalo podľa žiadosti, ale naozaj teda je to značná, celkovo je to značná suma, 14 500, pokiaľ sa nájdú tie prostriedky v tom rozpočte, tak ja si myslím, že ani jeden poslanec nebude vidieť nejaký problém. Takže kto je za to, aby sme tento bod odročili? Ďakujem pekne. Schvaľovanie žiadosti o dotáciu z rozpočtu obce Rastislavice. Toto je. Áno. Schvaľovanie návrhu čerpania dotácie z NSK vo výške 5 000 eur. Má niekto nejaký iný návrh, ako som ja povedala, či môžem len tým mojim hovoriť? Má niekto nejaký návrh, že by sme tých 5 000 eur niekde dali? No tak ja vám teraz prečítam, na čo by sa dalo tých 5 000 eur použiť. Zateplenie budovy na ihrisku, to je po prvé. Po druhé, postavenie pódia, ktoré už vlastne máme, podklad, čiže by sme ho len dali na nejaké tie nožičky. A po tretie, vybudovanie prírodného parku, tak ako to bolo navrhnuté, máme radi Rastislavice. Toto je myslené tak, že my investujeme, je možné, že zateplenie budovy bude drahšie, ale nám vyúčtujú tých 5 000. Začneme to robiť, ja teda tak navrhujem, tak ako to začali hasiči, postupne. Keď sa dostaneme k iným peniazom, dorobíme tú budovu, ale začneme tú budovu robiť, ak sa bude dať. Alebo
druhý návrh, postavenie pódia, už sme ho chceli urobiť, ale jednoducho sa to finančne nedalo. A týchto 5 000 by nám veľmi pomohlo, aby sme to urobili. Všetko stíhame, len zámer musíme dať do konca roka a potom budeme mať rok na to, aby sme aj ohlášku robili, aj vybudovali to pódium. A tretie, vybudovanie prírodného parku, čo je v podstate svojpomocne, tam nepotrebujeme veľké finančné prostriedky, akurát vybagrovať to jazero a to bude podľa mňa dosť značná položka. Takže ja by som teraz navrhla, aby sme išli bod po bode a to, čo odsúhlasíte, to dáme ako zámer NSK. Ja by som mala len pripomienky. Chcela by som teda informovať občanov, že pani starostka s nami zdieľala tieto nápady už 28. novembra. A teda ja som okamžite aj odpísala s tým, že čo sa týka prvého projektu, pýtala som sa teda, či obec plánuje financovať spoluúčasť na tieto projekty. V tom prvom si myslím, že čo sa týka budovy na ihrisku, tak si myslím, že tam je naozaj potrebné vypracovať veľký projekt na zníženie energetickej náročnosti budovy, kde bude zahrnuté nielen teda zateplenie toho obvodového plášťa, ale zároveň strop, podlaha, tam je potrebná výmena okien a tak ďalej, takže to sa bavíme naozaj o veľmi, veľmi vysokej položke. A čo sa týka toho pódia, tak áno, tam som pripomienkovala, že tam bude asi potrebné dať vypracovať projektovú dokumentáciu a požiadať o stavebné povolenie alebo teda tú ohlášku podľa rozmerov. No a čo sa týka toho projektu Máme radi Rastislavice, takže teraz som pochopila, že je to v podstate, čo bol projekt, ktorý sme dali vypracovať s názvom, myslím si, že 3 mosty sa to volalo. Máme k tomu v podstate aj tie nákresy, aj všetko, aj teda súhlas človeka, ktorý to navrhoval, tak to je veľmi, veľmi obrovský projekt a myslím si, že 5 000 nebude podľa mňa stačiť asi ani na to jazero samotné. Ďakujem. Na žiaden tento projekt nebudú stačiť tie peniaze, ale do niečoho sa pustiť môžeme. Ja som aj rozmýšľala nejaké detské ihrisko, alebo tak to je všetko len časť toho, čo potrebujeme, takže záleží na vás teda, že čo sa rozhodnete, ale hovorím, čas nás tlačí, lebo do konca roka musíme dať zámer. A potom to môžeme účtovať. Podľa toho zámeru. Ináč sa to nedá, však viete, ak sme dopadli aj s tou predošlou. Ja hovorím, ja reálne vidím takto pódium, že naozaj teda začať s tým stavebným povolením a toto zdieľať ako teda myšlienku a uvidíme, aký by bol ten položkový rozpočet, ale myslím si, že obidva tie ostatné projekty sú tak obrovské, že na to by trebalo fakt veľký projekt a využiť teda tie eurofondy, keď už. Dobre, takže pôjdeme bod po bode, dobre? Kto je za to, aby sme začali zateplovať budovu na ihrisku? Nech zrihne ruku. 1. Kto je proti? 1. Kto sa zdržal? 3. 4. Ďakujem. Kto je za to, aby bolo postavené to pódium taktiež na ihrisku? Kto je za? Pódium. 1, 2, 3, 4, 5. Čiže všetko. Ja tu nie? Okay. Kto je proti? 1. Takže ideme ďalej. Kto je za vybudovanie prírodného parku? To už nemá vyžiť. 1 je len proti. Pódium. Ak dovolíte, pani starostka, pred hlasovaním o vybudovaní toho akého parku? To je prírodný park. Vybagrovanie jazera. Áno. Identifikujte, kde to má byť. Má to byť za ihriskom. Janka. Gabika, keď vám môžem dať viac informácií k tomu, ako milé rada sa aj môžeme urobiť niekedy verejné zhromaždenie a odprezentovať ten projekt. V podstate občianske združenie Máme radi Rastislavice ešte zhruba pred 4, možno aj viac, možno aj 5-6 rokov dalo vypracovať taký projekt. Ešte bolo to v spolupráci s Jurajom Hačkom. Sme vtedy na tom spolupracovali. A je to projekt v podstate, keď si zoberiete, ako sa volá, na vršku teraz. No,
Takže za ulicou na vršku, keď sa ide v podstate k Hačkovým, tak tam je veľká plocha, ktorá bývala často zavodnená, nazvem to, a v podstate v projekte, áno, a v projekte sme naozaj chceli realizovať to, že tam by sa spravilo veľké prírodné, spravilo by sa tam proste jazierko na odvodnenie, aby teda tie spodné vody sa zdržiavali presne v tejto lokalite. Okolo toho jazierka mala byť vybudovaný chodník, ktorý by slúžil pre rodiny s deťmi, korčuliarov a tak ďalej a tak ďalej. Mali tam byť zasadené aj nejaké biotopy, ktoré by naozaj boli v podstate veľmi zaujímavé pre náš región a proste by sme dokázali navrátiť nejakým týmto rastlinám život v našej obci. A popri tom mali byť ešte v nákresoch, malo tam byť proste miesto pripravené na grilovanie pre rodiny s deťmi a tak ďalej. V ďalších etapách tohto projektu je zároveň nakreslené, že smerom teraz doprava na ihrisko, keby sme išli za ihrisko, tak tam je nakreslené napríklad detské ihrisko, bolo tam zakreslené workoutové, v podstate pre ľudí, ktorí chcú vonku cvičiť, bolo tam zakreslené aj agility centrum pre psíkov, že si tam ľudia chcú cvičiť. Je to veľmi nádherný projekt, je to fakt krásne spravené. Mám ja uložené tie fotografie a práve preto som aj žiadala súhlasy oficiálne od teda autora, aby sme to vedeli použiť aj do budúcnosti a chceli by sme na to žiadať v podstate nejaké prostriedky, ale teda žiaľ, zatiaľ sa nám nepodarilo nájsť taký projekt, ktorý by dokázal aspoň tú prvú etapu zastrešiť. A preto ja si myslím, že tých 5 000 eur, je to krásna suma, ja si myslím, že dá sa využiť veľmi pekne, ale myslím si, že by to bolo skôr na škodu, aby sme vykopali jamu a povedzme niečo začali. Lebo vlastne sa nezmestíme. Ale ďalšie už by boli svojpomocne, akože. Áno, ale by už svojpomocne sme si to urobili. A bol tento projekt zverejnený niekde? Nebol. Je video na ten projekt, ja som teda videla nádherné video a ten projekt, neviem ako to bolo, ale proste nebudeme sa k tomu vrácať. Ale máme. Nie, počkajte, Gabika, my sme sa toto je len štúdia, toto bol urobený projekt, ktorý si robil chlapec, ktorý si popri tom robil diplomovú prácu, takže nám to robil bezodplatne a jednoducho to nebolo zatiaľ žiadané ani nič. Nemáme, ja plánujem naozaj len teda kvôli nedostatku času sme sa k tomu nedostali, ale teda občianske združenie Máme radi Rastislavice naozaj plánovalo najprv pripraviť nejaký rozpočet na danú vec a potom pokračovať ďalej, pretože naozaj tým, že to je náročný projekt, chceme ho rozdeliť na určité etapy, aby sme vedeli popri tých etapách potom žiadať postupne nejaké dotácie, či už z nadácií, alebo z neziskoviek. Áno. Takže, No ja iba toľko k tomu, že myslím si, že len vybavrovanie toho jazierka. No ja som to poňala tak, že vybagrovanie jazierka by možno vyšlo do tých 5 000 a ostatné svojpomocne. A že by sme zase cez projekty sa dostali k tým rastlinám a stromom a k takýmto veciam. No dobre, ja to dám, poprosím vás. Budeme schvaľovať, dobre, aj tretí bod. Kto je za vybudovanie prírodného parku? Nikto. Kto je proti? Nikto, všetci sa zdržali. Ale myslím si, že to pódium vyhralo, takže nebudeme toto. Myslím si, pani starostka, jednu poznámku len poviem. K tej budove dať pekné pódium, to tiež nemá význam. Áno. Ale to pódium máme, to už nebudeme teraz rozoberať, to pódium máme materiál. Ja by som len podotkla. Áno. Neuvažuje sa na ihrisku s rozšírením tých priestorov? Tej sociálnej budovy? Ak vyjde výzva, není, ak vyjde výzva a bude to 100% dotácia, tak samozrejme, len musíme počkať. Zatiaľ takéto výzvy neboli. Boli s vysokými spolúčasťami a na tom nemáme peniaze. Takže ideme k ďalšiemu bodu. Toto by mohlo byť ako plán, ak by sa dali čerpať projekty. Veď to som ja čítala. Bez spolúčasti, tak zateplenie budovy ihriska by bolo veľmi aktuálne. No a druhý bod by sme si mohli tak v rámci obce, naozaj teda, ak sa
ak je vypracovaná štúdia aj s projektovou dokumentáciou a so všetkým na takéto voľnočasové ihrisko aj s tým jazierkom, to by bolo takže výhľadovo na budúci rok aj tam projekty. No veď ja som vám čítala, že čo všetko a je tam aj toto, takže naozaj máme toho veľa, čo by sme potrebovali nutne urobiť. Tak záleží od víziev, aké budeme mať a môžeme sa do toho mrzí, že ešte stále sa nehovorí o obecnom byte. Áno, ani o múzeu. Pristúpime, keďže toto nie je diskusia, pristúpime k ďalšiemu bodu programu a to je plán zasadnutí obecného zastupiteľstva na rok 2024. Dostali sme to písomnou formou od Mirky. My sme odročili. Takže máme tu 6 termínov. Ja len sa chcem opýtať, či je nutné sa stretnúť 9.1., keďže to nie je ani mesiac po tomto stretnutí. Kvôli smetiam. OK. Dobre, takže môžeme pristúpiť k hlasovaniu. Áno, všetci viete, aké sú termíny. Ja by som len povedala občanom tie termíny prečítam. Dobre, ja vám ich prečítam. 9.1.2024, bude to určite na webovej stránke. 19.3.2024, 18.6., 13.8., 22.10. a 17.12. Ostatné nebudem čítať. Bude to vysieť určite na webovej stránke. Poprosím, pristúpme k schvaľovaniu týchto termínov. Kto je za? Kto je za tieto termíny? Jednohlasne ďakujem. Ďalším bodom je interpelácia poslancov. Nedostala som nič písomne. Predpokladám, že nemáme. Ja by som využila interpeláciu. Môžem? Áno. Ja by som využila interpeláciu na jednu takú záležitosť, čo sa týka odmeňovania poslancov za rok 2023. Sme dostali už vlastne odmenu, každý poslanec. A teda návrh pána Kalužáka, poslanca Kalužáka bol taký, teda dal návrh, že či by sme tieto peniaze, my ako poslanci, teda hlavne, ktorí súhlasia, samozrejme nie každý môže súhlasiť, nevenovali našim spolkom v obci Rastislavice. A teda všetci poslanci súhlasili, takže o tom, ako sa to prerozdelí, budeme potom jednotlivé spolky informovať. Pani inžinierka Bartošová ešte odmenu nedostala, čiže ona mimo nej, čiže 6 poslancov sa zhodlo na tom, že tie, lebo Milka tu nie je. Koľko nás je? Ja, počkaj. No 7 minus 1, čiže 6. Budeme informovať spolky o výškach týchto príspevkov. Veľmi pekne ďakujem. Veľmi si to vážim a ďakujem za všetky spolky, je to úžasná vec. Ďalej pristúpime k diskusii. Má niekto niečo do diskusie? No ja som sa chcela prihovoriť k tomu, aby ste zvážili, že sme my veľká organizácia, máme viacej ako 55 členov. Naša práca spočíva v získavaní darcov krvi. Tu je naša povinnosť, aby sme im dali občerstvenie tým, čo prídu darovať krv. V tom zozname, čo sme tej požiadavke, čo sme vám predložili, tam sme presne vyčíslili, koľko financií na to dávame. Uznajte, že to sú minimálne čiastky. Nič sme nenáhodnocovali. 3-krát do roka býva darcovstvo krvi. My ich oslovujeme, získavame nových darcov krvi, komunikujeme aj s transfúznou stanicou. Potom druhá taká naša veľká úloha je, že snažíme sa pracovať so základnou školou, kde všetkých žiakov pripravujeme na to, aby vedeli podávať prvú pomoc. A keď tam prídeme, potrebujeme aj
nejaké pomôcky, ktoré zabezpečujeme my, ale potom im aj dáme malé občerstvenie. Tiež ste to tam mali vyčíslené. Táto práca je veľmi náročná, ale to nás teší, že máme výsledky. Každý rok vidieť na tých deťoch, že naozaj rozumia, že vedia podať prvú pomoc, vedia podať masáž srdca, oživovanie, vedia, čo je uloženie do stabilizovanej polohy, vedia obväzovať, vedia, jak majú pokračovať, keď sa niečo stane, komu majú nahlásiť, ako sa majú pri tom chovať. A teší nás to, že z roka na rok u tých detí vidíme, ten, čo to robí prvýkrát, druhýkrát, tretíkrát, jak pri oživovaní si vie klaknúť tomu postihnutému, ako vie podať tú masáž, vie, jak má držať telo a tým tlakom to má, a to nedokážu ani dospelí. Skutočne nám to robí veľkú radosť, no ale keď teda budeme tak finančne úplne na nule, tak budeme musieť to prestať robiť. A bola by to veľká škoda. Potom škoda. Potom spolupracujeme s hasičmi. Tam tiež máme veľmi dobrú spoluprácu, užitočnú spoluprácu. Navzájom sa doplňujeme, navzájom sa podporujeme vo snahe, aby sme obyvateľstvo informovali, ale aby sme ich aj doviedli k tomu, aby si navzájom ľudia vedeli pomáhať pri takých akutných situáciách. Potom máme ďalšiu takú úlohu, že sa venujeme starým ľuďom. Vo 80-ke dávame vianočné, a to nie je len to. Navštevujeme tú rodinu, výbor si rozdelil tých dôchodcov, ktorých bude navštevovať a o ktorých sa bude aj tak trošku starať. Bude sa zaujímať o ich stav a už aj rodina vie, že na koho sa má obrátiť, keby niečo potrebovali od nás. Skutočne poviem vám úprimne, že nič sme nenadhodnotili. Ale ak nám nemusíte sa báť. Naozaj tých príspevok dostanete. Nie, nemusíte nič likvidovať. Veľmi pekne vám ďakujem za vašu prácu. Že nemyslíte si, že nám tí peniaze stačia. Aj výbor my sa zložíme same a vložíme do toho naše peniaze. Pani Hlavačková. Ak sa môžem, pani Hlavačková, vyjadriť naozaj tuto, to, že sme to odročili, to vôbec, absolútne nikto nemá záujem o to, aby sme to tu nejakým spôsobom zosekali alebo nedaj Bože nedali. Vy ako Slovenský Červený kríž to nebudem ani komentovať. Vy robíte toľko záslužnej práce, toľko zachránených životov, že to absolútne nemá význam ani komentovať. My jediné, čo chceme, je, že my nechceme tu rozhodovať za to, že my vám teraz nedáme. V podstate, ak sa nájdu v rozpočte prostriedky, tak my budeme, myslím si, že všetci šťastní, aby sme to mohli schváliť. Ale aby to nebolo teraz, minulý rok sme všetci spolupracovali na tej tvorbe rozpočtu, boli sme noví, aj sme sa popri tom učili, aj všetko. A v podstate sme sa vtedy zhodli, že áno, chceli sme čo najviac peňazí ušetriť, nepodarilo sa, takže sme v podstate povedali tento rok, že dobre, ak sa v rozpočte tie peniaze nájdu, tak nech ich tie spolky majú, tak ako si ich požiadali, aby sme naozaj vedeli pomôcť v každom prípade. A samozrejme, čo sa týka Slovenského Červeného krížu, ja si myslím, že už aj z tých našich platov tam určite niečo bude jak sa to povie? Prispiejeme vám navyše. No, takže už aj to môžete rátať s našou pomocou, že z tých našich platov sa budeme práve snažiť tým malým spolkom pomôcť, ako sa len dá, aby teda ste niečo dostali. Ale nie, toto naozaj, ani sa nemusíte obávať, že by sme my chceli hlasovať nejakým spôsobom proti. To nie. Ďakujem. A ja ďakujem veľmi pekne. Veľmi pekne ďakujem. A inak, akože už sme aj o tom, ja vám úprimne hovorím, aj my teda financie nadhodnotíme,
A keď rátame, že vždy dáte polovičku, tak aj my na konci to budeme vydať 1500. Tak to robia všetci. Áno. No, však to je Nie. taká jasná matematika. Nie, ale není to zámer. Minulý rok sme to tak urobili, ale... A my sme tiež na obecnom úrade si mysleli, že znovu to tak bude, no ale nie, tak ma prekvapili veľmi milí poslanci a teším sa. A chcem pri tej príležitosti ešte poďakovať hasičom, ktorí sa vo veľkom množstve zúčastnili odberu krvi. Klobúk dole, naozaj super. Chce ešte niekto? Ešte k tej vašej žiadosti Červeného krížu, to je asi jediná žiadosť, ktorá, ako ste povedali, není nadhodnotená. A máme to tu presne rozpísané do posledného centu, že na čo tie peniaze potrebujete. Takže z mojej strany tiež sa nemusíte báť, že by tam bolo nejaké krátenie, že by sme hlasovali za nejaké krátenie, alebo... Keď budeme informáciu o to, tak členov, ja som už teda postúpila zo funkcie predsedu, ale som členka výboru, tak im budem tlmočiť, že aký máte prístup k našej organizácii. Ďakujem. Ja len jednu vetu. Dozvedáme sa, že z roka na rok rastie počet darcov. Tento rok ich bolo, sa mi zdá, 18. 18, No, a jeden odber bolo 18. áno, no tak to je veľmi pekné číslo. Už to hovorí za vašu činnosť, už to hovorí za to odhodlanie tých ľudí, dávať to najcennejšie. No, myslím, že si vašu prácu vážime. A určite budete spokojní s tým, aký príspevok dostanete. A už naznačuje aj Mirka, čo hovorila, aktivita poslancov, že sa vzdávajú platu voči organizáciám v Rastislaviciach. Takže pomôžeme vám, ako budeme vedieť. Ďakujem veľmi pekne. A ešte pani starostka, tom diskusia je, hej? No. A nehovorilo sa tu o tom, že škola organizovala jednu veľmi peknú akciu. Ja som povedala kultúrne a športové akcie. Nie, toto bola akcia zameraná na starých ľudí a myslím, že to bolo so seniorským domom Palarikove, alebo ako sa volá, neviem, že ľudia nosili tie krabička plná lásky. No a čo viem, tých krabičiek tam bolo toľko, no neskutočné množstvo. A ľudia nenosili len malé krabičky od Topánov a nosili aj veľké krabice. Takže to sociálne cítenie Rastislavčanov aj s cudzími ľuďmi v sociálnych zariadeniach je veľká, čomu sa veľmi teším. To bola tiež vidná, veľmi pekná akcia. Je mi ľúto, že zo školy tu nikto nie je, aby to mohol prezentovať. Tu by som sa chcela aj prihlásiť, že neviem, akým činom sa stalo, že škola so mnou prestala nejako komunikovať. Ja vôbec nemám nejaké informácie, že takéto, zrovna tieto krabice lásky alebo martinský sprievod, čo to bolo, že mohlo by sa to pekne zverejňovať na obecnej stránke, tak by som vás chcela poprosiť, možno vás teda konkrétne pani Hnická, že by ste to tej škole odkázali. Keby mi to tak ale neviem, niekto zo školy. Prečo mne? Zuzka je. Že by mi to tak dávali, že toto treba zveriť, toto zveriť. Lebo nech aj inde vidia celom svete, že tá škola je aktívna v obci. Je tu pani Derďaková, rada školy, ktorá môže informovať. Máme tu aj Janka ako poslanca, je tu pani Kuricová, takže... Aj Petra chodí pravidelne. Nájde si a sa na to zverejne zase bude sa už. Takže myslím si, že komunikácia obecného úradu a školy patrí pani riaditeľke školy a pani starostka. Čo to bude? No, tá akcia bola veľmi pekná. Neviem, ktorí ste sa zúčastnili toho sprievodu. No, bolo to za spolupráci hasičského zboru Rastislavského. To bola nálada, to bola atmosféra, tam bola kapusnica, tam boli koláče napečené, zemiakové plasty, lavice. Bolo to krásne osvetlené. Hrala tam hudba, dokonca potom pani riaditeľka na harmonike hrala, spievali sa tam piesne. Bolo tam neskutočne dobre.
ale bolo tam aj neskutočne veľa ľudí. Čo ma tešilo, boli tam najmä mladé rodiny s deťmi. No a nielen z Rastislavic. Môžeme pokračovať? Ďakujem. Ešte by som chcela občanom povedať, že pani Janka Šutková sa stala riaditeľkou školy. Dnes si od nás prevzala dekret, takže máme novú riaditeľku školy. Nehovorila som o všetkých kultúrnych akciách, však tých bolo veľa na čo. Jednak to ľudia videli na webových stránkach, ale aj sa zúčastnili. A takisto, Marika, na Adamka sa vyzbierali pekné peniaze, čo bola rodina veľmi prekvapená a ďakujú všetkým, ktorí prispeli. Teraz by som poprosila, má ešte niekto niečo do diskusie? Uznesenie poprosím, Linka. Takže návrh uznesenia zo 17. plánovaného zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Rastislavice zo dňa 12.12. konaného v kultúrnom dome v Rastislaviciach. Na úvod pani starostka ospravedlnila inžiniera Pochybu, jeho neprítomnosť z dôvodu choroby. Bod číslo 1. Obecné zastupiteľstvo v Rastislaviciach schválilo program 17. zasadnutia obecného zastupiteľstva s tým, že pôvodný program, spôvodného programu sa bod 7 a bod 9 odročil na ďalšie zasadnutie a bol pridaný ďalší bod, a to plán zasadnutia obecného zastupiteľstva na rok 2024. Za tento bod hlasovali sme nasledovne, za bolo 6, proti 0, zdržal sa 0. Obecné zastupiteľstvo bod číslo 2 v Rastislaviciach berie na vedomie zapisovateľku magisterku Derďakovú. Bod číslo 3. Obecné zastupiteľstvo v Rastislaviciach schvaľuje overovateľov zápisnice pani magisterku Paškovú a pani magisterku Vinickú. Za bolo 6, proti 0, zdržal sa 0. Bod číslo 4. Obecné zastupiteľstvo v Rastislaviciach schválilo Národnú komisiu pani Molnárovú a pána Kalužáka. Za 6, proti 0, zdržal sa 0. Bod číslo 5. Obecné zastupiteľstvo v Rastislaviciach berie na vedomie kontrolu plnenia úloh a uznesení, ktorú predniesla pani starostka. Bod číslo 6. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu o činnosti obecného úradu za posledné obdobie, takisto predniesla pani starostka. Bod číslo 7 bol odročený. Bod číslo 8. Schvaľovanie dotácie z rozpočtu obce na rok 2024 spolkom. Po diskusii sa tento bod odročil, takisto. Bod číslo 9. Takisto odročený bod. Bod číslo 10. Obecné zastupiteľstvo v Rastislaviciach schválilo návrh čerpania dotácie z NSK vo výške 5 000 eur. Tu sa hlasovalo za 3 návrhy. Prvý návrh, oprava budovy na ihrisku, za 1, proti 1, zdržali sa 4. Realizácia pódia na ihrisku za 5, proti 1, zdržal sa 0. A takisto prírodný park za 0, proti 0, zdržalo sa 6 poslancov. Bod číslo 11, pridaný bod, plán zasadnutí obecného zastupiteľstva na rok 2024. Obecné zastupiteľstvo schválilo nasledovne za 6, proti 0, zdržal sa 0. Veľmi pekne ďakujem. Som zodpovedná za svoj život, svoje činy a za našu obec. Nikdy ju nezradím, neokradnem, práve naopak. A nedovolím, aby zaspala vo vývoji. Moje motto stále zostáva rovnaké. Hodnota človeka nie je, čo urobil pre seba a svojich blízkych, ale to, čo urobil pre druhých. Ďakujem všetkým, ktorí nám pomohli akýmkoľvek spôsobom. Ďakujem všetkým podnikateľom, ktorí nám pomáhajú bez toho, aby som ich oslovila, ale aj tým, ktorí splnia akúkoľvek našu žiadosť. Ďakujem našim poslancom, ktorí počas celého roku boli pracovití a posúvali nás všetkých dopredu. Ďakujem mojim zamestnancom za všetko, čo robia pre mňa a hlavne pre občanov. Ďakujem všetkým občanom,
veľmi nám pomohli a pomohli nám nielen ich poďakovania, ale aj sťažnosti, pretože my sme tu pre nich a ako ste si všimli, celý rok bol obecný úrad otvorený bez akýchkoľvek výhovoriek. Každú žiadosť sme sa snažili splniť. Samozrejme, že všetko sme ešte nedokázali, ale minimálne na každej pracujeme. Nelúčim sa s vami, pretože nás čakajú do konca roka ešte spoločné akcie. Želám vám všetkým príjemné sviatky, veľa lásky a porozumenia. Tie najkrajšie darčeky viete, že nenájdete pod stromčekom. Pekný večer.